Povedz dačo babke, ako si sa mal na dovolenke? Ako si sa mal na dovolenke? Milánko? Povedz babka Jarmilka, Ivánka a Mirko. Ja som sa mal na dovolenke Milánko. Výborne. Zlato, ako si sa mal na dovolenke? Ukáž, ako si sa mal na dovolenke? Aj, povedz. Čo tu tam máš? Čo to máš? Neviem, čo to je? No, postav sa a choď. Behaj po dome. No, jaj, spadneš, uvidíš, že spadneš. Uvidíš, že spadneš. Uvidíš, uvidíš, sa prevrátiš. Zlatkoš. No, Milánku sa akurát zobudil. Obkusuje niečo. Ahoj. Povedz ba. Ba. Očko. Čo to máš? Čo to máš? Očko. Povedz. No, jaj, povedz. Očko. To včera Milánko cez celú Európu prešiel, hejže? Hejže, kde si to hodil? Kde si to hodil? No, teraz hľadaj. Kde si to hodil? Tam to je, v kute. Tam to je dole, tam to je, pozri sa. No hľadaj. No kde si to, tu si to hodil, pozri, tu to je. Pozri Milánko, tu to je. Pozri, hopa. Kde to je, no? No dobre, jaj. Počkej, zoberieme, tuto je. A tuto je, daj, tuto je. Kde to je? Pam. Ležíš ako smyk. No čo sa postav? Čo sa postav? Ukáž sa. Ležíš ako smyk. Čo to je? No. Posadíme ťa? No, sadíme ťa. No. Aj som si ľahol. A keďže sa neviem postaviť, budem si tu ležať. Čo to máš, no? Čo to máš? Sa točí, hej, že? Ukáž, ako sa točí. No, tu. No tak, sa točí, povedz. No, šikovný ty si. Toto v Galici takto vie, tak tú hráčku roztočiť? Povedz, nikto nevie. Povedz, takto sa roztočí. Jaj. No. Aj. Ham? No poď sem. Bum. Život Milánka na podlahe, sa to volá. Ama. No čo, husenička naša? No čo ty, husenička naša? Poď ty ku mne. No čo máš? Ba. Očko, mama, ba. Čo to máš? Baba. No. Ham povedz, papram. No čo? Čo pozeraj, to je Joey v televízore. No Joey to je, pozri, Joey. To je Joey Triviani. Poznaš ty Joeyho, nepozerali pre telo, Milánko, rád pozerám pre telo, hejže. No čo? Kto si ty? Poznám ťa? Poznáme sa? Baba? Baba? Ham. No ham.
Povedz ham. Čo ty papaš? Čo to ty papaš? No, bla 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 bla. Ham? Kde máš dudku? Kde máš cumlik? Cumlik papaj, ham? Ham, no. Daj ockovi. Daj cumlik ockovi. Daj cumlik. Daj ockovi, ďakujem. Ham. No. Bum. Čo tu teraz spravíš, keď tu nedosiahneš? Ha? Čo spravíš, keď nedosiahneš teraz? No na štvornožky a poďme. Hop. No bojuj. Bojuj. Jaj, bum. Si sa posunul. Ešte, poď. No. Mám. Milánko náš. Milánečko nám. Povedz. No. Povedz, si zabojoval som. Hejže, hoď. Našiel si. A bum. A zase tu je. Ďaleko. Pozri, ďaleko to máš. No poď. No poď si po to. Odvíjaj, hop, Milanko. No vidíš to. Hop. No, počkaj, keď na lavičku hodíš. No čo, Milanko? Čo to moje? Zlatoš, čo je? Zlatoš, no poď. No, ako máš zádoček, na čo? Však po kolenkách choď. No, vzdal si to. Milanko to vzdal. Milanečko. Milanko. Zlatoš. Čučo. Nazdar. Čo máš? Čo to ty máš? Bum. Ups. No dobre, ideme papať? No čo? Buchne si, počkaj, budeš plakať. Keď sa buchne s tým. Takto urob, pam, roztoč to. Nepapaj. Tak čo to ty papaš? Čo všetko má Milanko? Ham. Opačne, no. Chyť si opačne. Si musíš opačne chytiť. No, šikovný ty si. Šikovnúčky ty si. No postav sa. No sám sa postav. No jak sa postavil dneska? Asi sa vybol na špáciu. No, na špáciu. Povedz na špáciu. No, kde je Duda? No, kde je? To kde si to hodil? A jeme náš po štvornožky. No poď, ty si hodil, nie ja. Čo sa rozčuluješ? Ty si tam hodil. No choď si. Však tam to je. Tam si to hodil, si ho zober. No kde to si? Povedz. Kde to mám? Kde to máš? Tam to máš. No poď, čop, dvíhaj nožku. Nebuď lenivý. Povedz Milanko, si čo iné nájde. Ukáž, čo tu máš. To poznáš?
Ako tak, no kýv s ním, kývkaj. Kývkaj. Neťahaj mu vlásky von. A čo to? Nie. Neťaháme vlásy von. Neťaháme, bo ty nemáš vlásky, tak ťaháš ľuďom vlásky? No, povedz čaute. No